Čakanie na Pána. Pozývame vás do hájička RKC Veľké Kostoľany, kde v jednoduchej kaponke budeme celú noc bdieť, rozjímať a modliť sa v očakávaní príchodu Pána. Všetkých srdečne pozývame k osobnej účasti. Program je nasledovný. O 20:00 počas prenosu sa k nám prihovorí a požehná nás otec arcibiskup Sokol. O 20:15 začínajú modlitby, rozjímania veriacich až do 6. hodiny rána. O 6:00 otec Martin Dudok. O 7:00 ukončenie a záverečné kňažské požehnanie. Pozývame každého, kto je ochotný bdieť v túto noc. Tešíme sa na vás, na každého z vás.